Servus, vítam v ďalšom videu. Takže v tomto videu si posvietime na long term investorov, na ktorých si teda ja spomeniem, na ich niky. Bohužiaľ, ja keď si tam proste ľudí, čo ma kopírujú, si to roztvorím, tak tam to nedržia úplne od začiatku, takže tam tí ľudia vlastne, jak prichádzajú noví, tak tých starých to tam potom, aký by nie, že vymaže, ale vlastne to nahradí, lebo tam nedržia veľký počet ľudí. Ale dneska sa ukážeme, že čo, alebo koľko by si zarobil, keby si ma od 2019. kopíroval, alebo od 2020. kopíroval. Mám dvoch ľudí, ktorých vám ukážem. A tým vás chcem namotivovať, či už investuješ so mnou, alebo chceš začať so mnou, tak aby si začal so mnou, aby si pokračoval v tom, keď ma kopíruješ. A druhú skupinu ľudí chcem motivovať tých, ktorých investujete sami, aby ste vydržali a investovali ďalej sami, alebo so mnou, to už je jedno, ale motivovať k tomu dlhodobému držaniu. Či už investuje so mnou, alebo chce začať, alebo investuje sám. To je motivácia pre všetkých. Takže dneska nebudeme dávať ohlasovanie dividendy, aj keď nás čaká 15% zvýšenie jedno, to si povieme pondelok, ale dneska sa pozrieme teda na to, že čo to portfólio robí a pozrieme si týchto dvoch pánov, ktorých viem niky a pozrieme si, jak sú na tom. Čiže dneska vidíš, že som pluse 0,83. SAP500 je dneska na tom oveľa lepšie, ale z jedného dôvodu včera klesla viac ako my, takže mala čo dobiehať. A ďalší dôvod je, že my, čo sme nakupovali, počkaj, keď si to porovnáme vlastne s Teslou, že Tesla teraz, keby si chcel spraviť 100%, tak im musela stáť proste $520, čo dlhú dobu asi nebude. Alebo 200% nebodaj. To by bolo proste strašne veľa peňazí, strašne veľa by musela táto spoločnosť narásť. Ale čo sme my prikupovali a vlastne aj budeme prikupovať potom ďalej do budúcna, prikupovali sme očko, ako vieme. Keď si dáme tento jednodňový graf, tak vidíš, že už sa tuto začínala od 48, sa začína odlepovať, áno. Čiže my sme nakúpili na spodu, čiže niekde tu, áno, na spodku, tú novú pozíciu za $50, čiže keď pôjde hore na, o 50%, tak to je o $25, čiže keď sa dostane naspäť tam, kde má byť, tak my sme zarobili 50%. 50% na Tesle alebo na Apple je zarobiť už teraz ťažšie, lebo sú to veľké market capy, a bolo by to proste ohromné zvýšenie market capu v miliardách, v prípade Apple v biliónoch. Takže to musíme proste počkať, kým sa to prejaví a potom zase my budeme obiehať tú SAP 500 naspäť. Ďalšia vec, AT&T. Dneska ste boli niektorí vyplašení, že prečo kleslo 4,5%, kleslo preto, lebo dneska je ex-dividend date. To znamená, že dneska je vlastne ten dátum, kedy si ju mal mať nakúpenú, aby si mal nárok na dividendu. A keďže oni platia 1,11 ročne, čiže keď to dáš deleno 4, tak tú sumu vlastne sa odráta od tej ceny, ktorá je momentálne. Takže preto to aj zrazilo tú cenu, ale z tých 4,5, čo bola minuse, už je len 2,7 minuse. A to je ďalšia vec. My sme teraz prikupovali za 300 eur, za $300 pri cene 14,60, áno, 14,60. Čiže keď sa to dostane na nejakých 28, má zarobených 100%, čo sa reálne dostane, verím tomu, že sa dostane, lebo je na teda správnej ceste. Čiže zarobí 100%, keď sa ten trh vráti a keď sa AT&T dostane naspäť tam, ani nemusí byť tam, kde bol na 40, ale proste na $28, tak má zarobených 100%. To je ďalšia vec, veľmi ťažko budeš teraz mať, a to sa môže stať do 2 rokov, veľmi ťažko zarobíš na Apple 100% za 2 roky, alebo za rok, pretože tá spoločnosť je obrovská. Nehovorím, že AT&T je malá firma, je to 106 miliardová firma takisto, ale Apple má 2,2 trilióna, teda 2,2 bilióna, takže určite je ľahšie, aby sa AT&T dostalo na 28, ako keby sa Apple zdabloval. Takže to je ďalšia vec, že tuto, keď máme nakúpené, tak môže zarobiť ďalších 100%. Ďalšia vec, čo budeme prikupovať potom,
je Domino Energy, vidíš, že dneska išiel hore o 2%. Takisto, stojí $41, dostane sa na 80, naspäť má zarobených 100%. To sú proste také, aký by flipy v nehnuteľnostiach, že nakúpíš, podstúpiš to riziko, ten potenciál tam je obrovský, samozrejme riziko tam je aj väčšie, ale zase môžeš zarobiť za rok, dva, 100% na tejto spoločnosti, keď to nakúpime. Ďalšia je Nextera, ktorá teraz padla. A zase z $50, keď to pôjde hore o 50%, bude stať 75, čo je úplná lahoda a takisto sa tam môže dostať za rok, dva. Takže tam sa robia najväčšie peniaze v tých prepadoch. Kdežto Apple, tam keď chce zarobiť 50%, tak akože bol by to problém. Tak to proste bude už vyletené úplne niekde 177 na poli, alebo teda 180, nech to ľahko počíta. O $90 by to muselo ísť hore, čiže na nejakých 260, túto až by to muselo ísť. A tam by bol ten market cap už ohromný, už teraz tam je teda 2,73 trilióna. Takže určite je jednoduchšie alebo rýchlejšie spravíš 50-100% na týchto podhodnotených firmách, preto ich teraz nakupujem a hovorím, že sa to do budúcna prejaví. Takisto teraz je padnutá aj Coca-Cola, ale není tam až taký veľký pád. Coca-Cola, Pepsi. Proste teraz by som potreboval strašne veľa peňazí, aby sa to dalo všetko kúpiť. A toto není taký veľký pád, ale Pepsi napríklad tiež je padnutá. Ale ďalšia potom, čo mám v hľadáčiku, ale vidíš to tiež z nejakých 180 na 160, to je $20, to není nič také, čo by bolo, že tam bude potom, keď sa to vráti naspäť, že by si zarobil nejaké veľké prachy. Ale pri tom AT&T, pri tom Očku, ďalej pri Walgreense, pri Domino Energy, proste pri tých firmách sú obrovské potenciály. Áno, tuto $20, keby to išlo o 100%, tak to je 40, to je tu, to je nič. To je nič. Tam môžeš ísť proste náspäť kľudne na 60, tam máš 300% zarobených na tej pozícii. To je to isté, ja keď som kupoval General Electric, keď bola na spodku a teraz tam mám stovky percent. Čiže treba byť trpezlivý, to není to, že teraz máš kúpenú za 500, zarobíš, možno, že teraz ti to ide možno lepšie, ale to potom časom my dobehneme a nehovorím, že teda nejak extra nám uniká, pretože ako hovorím, včera ona padala rýchlejšie ako my, dneska sme na tom my trošku horšie ako S&P 500, ale toto sú tí potenciálne veľké peniaze, ktoré dokáže zarobiť, keď kúpiš niečo veľmi, veľmi lacno. Aj ten General Electric napríklad bol veľmi v prepade, túto som ho kúpil za 50 a teraz stojí 100, to máš tých 100%. 2020 a 2021 to bolo 106, takže si robil 100% za rok. Ale teda držím dlhodobo, nie som ten, čo predáva, 121%, 81%. A to sú peniaze, ktoré som zarobil proste z 2022 roka, no. Takže to máš čo? Za rok 81%. 2020 za 3 roky 121%. Takže viem, čo robím, držte sa proste toho, čo robíme, investujte so mnou, pravidelne, keď investuje so mnou a neboj sa toho, keď chvíľku možno, nie že zaostávame, nezaostávame zasa 500, ale tam si treba počkať na ten potenciál tých spoločností, ktoré sú hen tak strašne padnuté. Ďalšia taká strašne padnutá je napríklad General Mills. Je ich veľa takých padnutých firiem. General Mills si zober z nejakých 90 padol na 62. Takisto, keď to teraz kúpiš a pôjde to hore o 50%, tak si naspäť na tých 90 a má zarobených 50%. Takže obrovské veci, obrovské potenciály sú v týchto popadaných firmách, ktoré budeme kupovať. Ďalšia taká napríklad je Disney. Tu takisto mám v hľadáčiku, takisto plánujem do budúcna prikúpiť. 82, nahore mala 180, čiže zase 100% je 160 a to máš tu. A dokáže zarobiť na tej pozícii 100%, stačí, že sa vráti. Oni by mali do 2020, tuším 5, Disney Plus by malo byť profitabilné, takže začnú zase zarábať proste z viacerých strán. Takisto je akože dlhodobá hra, long term, je to ohromná príležitosť, takže takisto budeme prikupovať. Je veľa takých spoločností, aj Alibaba napríklad, ktorá dneska išla hore o 3%. Alibaba, počkej, teraz by som potreboval mať ďalšiu 5-ku alebo 10-ku tam šupnúť a pokúpiť tieto firmy. Za 86, keď pôjde hore o 100%, tak bude to nejakých 175, 176, áno. Čiže nebude to ani na vrchole. A zas má zarobených 100%, takže
Netreba zase dať všetko do jednej firmy, preto treba pokúpiť takýchto viac, čo sú v prepade a čakať a byť trpezlivý. Jako títo ľudia, ktorých vám teraz ukážem. Čiže 341 je nás teraz, 1 320 000, teraz vidíš, že to vlastne stále klesalo. Aj ľudia nejakí odišli, takže hovorím, není každý taký ako títo velikáni, ktorých si teraz ukážeme, a ak si ty medzi nimi, kľudne mi napíš na Facebook alebo na Instagram a na budúce ukážem aj teba vo videu, ak držíš dlhodobo. Ale toto sú ľudia, ktorých ja si pamätám. Takže a pamätaj na to, že ja som v pluse 19,8%. 19,8. Lord Crusader. Ja som 19,9%, áno. On kopíruje od tuším 2020 a má 32%. Takže má vlastne 12% väčšie zhodnotenie ako ja. Preto vám to stále hovorím, niekto mi to proste neverí, ale však to mne je jedno, kto mi verí alebo nie. Tí ešte sú rozumní, tak vedia, že čo hovorím, tak je tak. Alebo že teda je pravda. Takže vidíš, že má tam 32% na tom kopírovaní. Čiže ja mám 20 zhruba, on má 32. Čiže hovorím, že to, že ja tam vkladám každý mesiac 500 dolárov, teraz už 600, tak mi nie to skresluje vlastne tú ziskovosť. A to teda on ešte vynechal vlastne 2019 rok, kde bolo ďalších 24%. Takže on začal 2020 a má tých 33% plus, kdežto ja mám 19,8. Takže to sú pre mňa hrdinovia a velikáni, ktorí majú na to gule, aby držali dlhodobo, cez všetky pády, cez koronu, cez vojnu, proste držal to a má krásnych 32% zhodnotenie. No a ďalší, ktorého som teda viackrát ukazoval, klobúk dole pred ním, pred Lord Crusader, klobúk dole pred ním. A ďalší je teda ten George, ktorého vám viackrát už som ukazoval, George 1601. On je od 2019, čiže ja mám 19,9%, 52,6% má on, lebo to drží dlhodobo. Toto sú vlastne spin-offy, ktoré dostal Warner Bros., Veralto teraz a General Healthcare. Čiže len tým, že mňa zakopíroval v 2019, má teraz vlastne skoro trojnásobok to, čo mám ja, pretože ja vkladám a on nevkladal. Pri Crusaderovi teraz neviem, či aj dával, on dával so mňou mesačne tie vklady, ale tento nedával, takže si pozri, 52,6% vlastne má zarobené od toho 2019 a ja mám 20%. Takže o 32% má lepšie zhodnotenie ako ja, pretože nevkladal. Takže tuto to vidíš, ako veľmi to zkresluje ten výnos. Takže 52%, 33%, chlapci, klobúk dole, že ste takí dlhodobí investori, lebo takých je málo. Hovorím, ja mám 19,9, takže a pritom kopírujú mňa zrkadlo. On hovorím, ja keď tam valím peniaze, tak to skresluje. Čiže od 2020 cez 30%, 33%, od 2019 53%. Takže len to som vám chcel ukázať, ako tí, čo kopírujete, motivácia pre vás, aby ste to vydržali, lebo zase pozrieme na to za ďalšie 4 roky a možno budete v tomto videu vy, že vás budem ukazovať, že akí ste borci, že ste to držali. To je jedna vec. Ďalšia vec je to motivácia pre tých, ktorí furt rozmýšľate, či máte alebo nemáte sa k nám pridať do skupiny, či zakopírovať alebo nezakopírovať. Tak tu máš dôkaz, že to funguje. A tretia skupina ľudí, ktorí investujú sami a chcú teda investovať sami, tak to drž. Proste drž to. Tí výsledky sa dostavia. Túto pozerať na percentá nemá zmysel. Keď investuješ pravidelné veľké čiastky, tak sa to skresluje. Takže dôležité je investovať dlhodobo, narvať tam proste peniaze, aby si mal stále viac a viac peňazí, väčší kapitál a zarábal si percenta. Lebo zase zarobiť 50% z 500 eur je iné, ako keď zarobíš zo 100 000 5%. Áno? Čiže z 500 eur máš 50% 250 a zo 100 000 5% máš úplne iné číslo, to je 5000. Takže není vždycky to o tom percente, ktoré ti ukazuje na eTore, lebo ako hovorím, tie vklady to veľmi skresľujú, tu máte dôkaz. Aj rok 2019, aj rok 2020 je tam 33% a 53% versus to, keď vkladáš, jak ja, pravidelné väčšie sumy, tak mám 19,9. Takže toto som vám chcel ukázať ako motivačku pred víkendom. Takže na zdravíčko,
ty čo popíjate nejaké pivečko alebo vínečko, tak na zdravičko, držte sa všetci, buďte dlhodobí investori, to je jedno, či investujete so mnou, či investujete sami, buďte dlhodobí investori. Buffett zbohatol, 99% jeho majetku je po 55-ke investoval od 16-tich, takže už len od neho, keď si to zoberieš, tak najdôležitejší je ten čas a to, že si dlhodobý investor a nepanikáriš, nepredávaš, nerobíš hovadiny a nepočúvaš médiá, nečítaš články, proste fokusuješ sa na ten fundament, na tie firmy, vieš, že sú to kvalitné firmy, že sa im do budúcna dariť bude, aj keď sa im možno na začiatku nedarí, alebo majú ťažšie časy, tak sa to otočí proste a dariť sa im začne, keď to je kvalitná spoločnosť. Takže to je v tomto videu všetko, dúfam, že som vás potešil, hlavne vás dvoch, ktorých som spomenul a jak ste niekto tiež od toho 2019. 20. kľudne mi napíšte a možno vás dám do ďalšieho videa, uvidíme a držím palce všetkým, myslite dlhodobo, investujte dlhodobo a budujte niečo pre staršie svoje ja a pre ďalšie generácie. Nazdar.